TRL-5, teda nejaký základný prototyp alebo tzv. Proof of concept riešenie, je vytvárané predovšetkým v rámci laboratórnych podmienok, napríklad v univerzitnom prostredí. Ale predtým, ako dokážeme tento produkt nasadiť v reálnej prevádzke, je nevyhnutné vykonať niekoľko krokov. Základný prvý krok je certifikácia daného produktu, overenie jeho bezpečnosti napríklad, ale súčasne či je daný produkt schopný masívneho nasadenia. Aj keď sa zdá, že sú to jednoduché kroky, vyžadujú naozaj výrazný finančný kapitál. Väčšina týchto prototypov ostane v šuflíku a na nešťastie sa nenájde dostatočne finančné zabezpečenie na to, aby daný prototyp následne škáloval a bol uvedený do reálnej prevádzky. V rámci tohto celého komplexu alebo celej množiny problémov do toho celého vstupuje projekt Innovate, ktorý združuje niekoľko takých malých a stredných podnikov a ja verím, že vďaka vybraným projektovým balíkom dokážeme pomôcť malým a stredným podnikom akcelerovať tento vývoj a dokážeme zefektívniť proces alebo trajektóriu tohto pohybu, tohto malého prototypu smerom k masívnemu nasadeniu. Samozrejme, edge computing je veľký fenomén. Pre tých, ktorí nie sú znalí tohto fenoménu, dnes v súčasnosti rozlišujeme dva prístupy, a to je tzv. Výpočty v cloude alebo výpočty na tzv. Hrane siete, edge computing. My si naplno uvedomujeme, že v súčasnej geopolitickej situácii a v dobe klimatických zmien je nevyhnutné rozprávať o inteligentných budovách. Čo sú to vlastne inteligentné budovy? Znamená to, že v rámci inteligentnej budovy máme veľké množstvo senzorov, ktoré spracovajú dáta v reálnom čase a následne tieto dáta je nevyhnutné niekde vyhodnocovať. Buď to budeme robiť v cloude, kedy budeme poskytovať naše unikátne dáta tretej strane, alebo si budeme realizovať a spracovať tieto dáta v rámci našej budovy, v rámci nášho nejakého servera. Samozrejme, to súvisí s prvotnými vyššími nákladmi, lebo musíme zabezpečiť tento server, ale neskôr dokážeme využívať benefity existencie tohto servera. Algoritmami umelej inteligencie dokážeme povedať to, aká miera energie alebo energie, ktorá bola vytvorená cez fotovoltaické články, dokáže byť v reálnom čase využívaná a akú časť tejto energie následne spotrebujeme alebo uložíme do batériek. Európske inovačné digitálne úzly, v skratke EDIC, to je aktivita Európskej komisie, ktorej základné poslanie je posilniť kohéziu medzi univerzitným prostredím, verejnou správou, teda štátnou správou a súkromným sektorom, tzv. Triple Helix. Poskytli sme viac ako 180 služieb, či už malým a stredným podnikom, alebo vybraným organizáciám v rámci verejnej správy. A ja verím, že sme vytvorili také základné podobie na to, aby následne ďalej táto spolupráca pokračovala.